Slovenské komorné divadlo v Martine tohto roku oslavuje dve významné výročia. Zatiaľ, čo si jedno z nich už stihlo patrične pripomenúť, druhé oslávy na konci roka. Divadlo v Martine je nedeliteľnou súčasťou nie len nášho mesta, ale aj v rámci celého Slovenska. Aktuálny rok je pre neho obzvlášť výnimočný, a to doslova dvojnásobne. Slovenské komorné divadlo si tento rok pripomína dve významné jubilea. Je to 75 rokov existencie Slovenského komorného divadla ako profesionálneho divadla, pretože nedávno sme si to pripomenuli 22. januára v roku 1944. Vzniklo Slovenské komorné divadlo ako druhé profesionálne divadlo na Slovensku po Národnom divadle. No a v roku 18 189 sa odohralo prvé predstavenie, bolo to z na Silvestra, kedy slovenský spevokol uvádzal skeče na javisku Národného domu a tým po necelých dvoch rokoch od začiatku stavby vlastne otvorili Národný dom e, tou prvou produkciou, prvým silvestrovským programom. 75. výročie založenia u Slovenskej komorné divadlo oslávilo spolu so svojou najnovšou inscenáciou. Tu sme venovali práve tomuto výročiu, pretože druhým titulom v rámci Československej sezóny bola od Pavla Kirmezera Komédia Česká o Bohatci a Lázarovi, tak sa ten titul volá. A bolo to 25. januára, bola premiéra, čo dá sa povedať, je skoro tesne práve v ten deň výročný, kedy 22. januára v spomínanom roku 1944 sa uviedla e, inscenácia Filipa II. v režii Andreja Bagara e, práve tu v Národnom dome a tým vzniklo Slovenské komorné divadlo ako profesionálne divadlo. 130. výročie prvého verejného vystúpenia v Národnom dome chce divadlo osláviť až na konci roka. Tento rok nás čaká takýto významný silvester a my sa snažíme pripraviť aj program, ktorý bude jednak reflektovať na toto výročie. Pripomenieme si túto významnosť. A, a, samozrejme pripravíme špeciálny program, ktorý bude prístupný jednak hosťom, ale aj širokej verejnosti. Detaily tohto jubilea ešte nie sú úplne známe. Ani zoznam významných hostí, ktorí na ňom nebudú chýbať. Ten Silvester si necháme ešte v talóne, samozrejme je to ešte skoro rok na to, aby sme si pripravili hostia, ktorí budú mať čo povedať aj k histórii, tu určite budú prítomní, ale nebude to taký štandard, že odhráme len predstavenie, ako sme to robievali aj minulé roky. Predstavenie, ktoré si môžu pozrieť diváci aj Štandardne v našom repertoári, ale mal by to byť program špeciálne venovaný tomuto výročiu, čiže mala by to byť taká jedinečná udalosť, ako bolo aj uvedenie prvého predstavenia v národnom dome. Významné výročia slovenského komorného divadla neušli pozornosti ani nám. Priamo v priestoroch divadla sme natočili rozhovor s významnými predstaviteľmi, ktorí nám priblížili jeho jedinečnú históriu. Odvisielaný bude v rámci našej relácie na aktuálnu tému, ktorú odvisielame koncom februára.